OK, nejak čirou náhodou, tak vítam vás v druhom parte. Čirou náhodou som klikol na jednotku, čím som vypol video. Nevadí. Ale druhý part. Jak sa vám páči druhý part? To je jaká blbosť. Neskočím tak. Hotovo. Tak, teraz ide celkom jedna príjemná táto. Dobre. Som lepší, než sa mi zdá. Hop, vedľa. Dobre. Ja neviem rozprávať, takže ti nič nepoviem. Fajn, vyriešené. Tak. Tak. Neviem triafať. Našťastie toto má nekonečne nábojov. Blbý stroj. Sakra, musím to ísť znova. Dobre. Späť jeden suit. Kde sú? Tu sú suity. To odlámali. Dobre vy. Nedá pokoj. Obídem, nechce sa mi ťa strieľať. Si zlý. Štyri náboje. A teraz sem. Aké blbosti otravuje. Počkať. Teraz ich musíme zabiť. Sakra, tak to som pokachal teraz. No, pokazal som to. No, vybuchni už. Jeden je tu. Dobre. Hotovo. A naučte sa strieľať. Spadla mi jeho zbraň, tu? Ne. Nevadí, máme tu náboje. Nice. No to je všetko. Hop. Hop som povedal. Dobre. A tu nebude nahrávanie. Tak. Nepálí ti to, čo? Viete čo? Hej, čo je na to? Plný, tak si prebijeme a zoberieme.
dopadla mŕtvola. Smutné. Sakra, zoberieme si naboje. Aha, nespadli. Čakať. Dobre. Doriť. Miniem tak zbytočne. Zožerte si to. Všetky? Dobre, počkaj. Tak, ne. Tak. To bereme. Tu zdarma. Áno, zoberte si to. To som nedal. Nevadí, prebehneme to. Zoberieme naboje. To je najhoršie. Inak jak to, že vo vede to sa stále horí? Je to Ne. No. Ohľadom triafania asi im to nič hovorí, alebo načasovania. Ďakujem. Ten výbuch mi dal šprint. Tu máme parkour. Nezabijete tých kombajnov. Dobre. Parkour. Ešte tam máte za sebou. Fajn. Sme zase ďalej. Takže ja vám ukážem trik. Zoberete si jednu tehlu. Fyzika, šup. Tak. Pripravíte si shift a Ctrl. Teraz. Hop. A som tu. To je trik, čo? Dobre, takže teraz bude duel. Ale ja nebudem strieľať, lebo nemám na to zbrane. Tam máme jednu vec. No jasné, ale samozrejme nepriateľ na to má zbrane. Jak inak. Vidíte. OK. Teraz budeme v podzemí chodiť. No, zavri sa. Tak sa nezavri, no. Tu je secret. Čiže bonus. Neviem teraz na čo strieľa, toto je helikoptera, alebo čo to je. No, fakt neviem, čo to je. Má to toto, vrtuľu, ale nevyzerá to jak helikoptera. Zožerte si to. No však, zjedzte aj bullshit. Hop. Mega. Dobre. Mega hra proste. Ja neviem, jak môžu vymyslieť takú super hru. To je mega hra. Má tu parkour, fyziku, mega. No zoberte tie bullshity z toho. A ja idem ďalej. No jo, ešte. Trošku som to pokazil. Som zabudol, že tam dole sa nejde. Takto. Tam bude nahrávanie, ale tu ešte niečo vzadu bude. Ne. A ja práve stojím v súde. Tak to je mega. To nevychytali. Fajn. Pardon, mám tu špagety. Nič.
OK, tento posledný si zoberieme. A toto jak mám spraviť? Aj, to musí vybuchnúť. Tak nič, no. Konečne. OK, za chvíľu získame SMGčko. To bude mega. No poď sem. Ešte Dobre, ty. Ja viem. Nemáš zač. No poďte. A musím otvoriť tie dve. A ne, dobré. Dick.